Zdravím vás pri novom videu na kanáli TopNetwork.sk. Vlastníte iPhone alebo nejaký iný Apple produkt? Zamýšľali ste sa už niekedy nad tým, ako je to možné, že si Apple môže účtovať o toľko viac ako jeho konkurenti a aj tak byť úspešný? V tomto videu vám na túto otázku odpovieme. Ak sa vám páči naša tvorba, určite nás podporte lajkom alebo odberom, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Apple sa stal prvou americkou spoločnosťou, ktorá hodnota prekročila 1 bilión dolárov už v roku 2018. Áno, bilión, to je 1000 miliárd. A aj keď v minulosti niekoľkokrát čelila bankrotu, vyzerá to tak, že ich dnešný finančný model funguje. Ten je založený na tom, že Apple predáva svoje produkty ako prémiové, s vysokou finančnou narážkou. To im dovoluje zarobiť na každom predanom produkte viac, ako ich konkurencia. Táto narážka je vysoká už aj pri obyčajných mobiloch, z ktorých najdrahší, iPhone 11 Max, sa predáva v najdrahšej konfigurácii za neuveriteľných 1500 eur, pritom jeho výrobná cena je len niečo pod 450 eur. Samozrejme, treba počítať aj s cenou za výskum a platy zamestnancov. Tak či tak, si však Apple účtuje za svoj produkt obrovskú prémiu. Tá je ešte vyššia pri iných produktoch, ako napríklad zlatá edícia Apple hodiniek, za ktoré si Apple účtoval až neuveriteľných 17 000 dolárov. Najdrahší produkt od Apple však vyšiel v roku 2019, a to Mac Pro, ktorého dizajn pripomína kovové strúhadlo. Jeho cena sa pohybuje od 6 000 až po neuveriteľných 52 000 dolárov, podľa konfigurácie. Zároveň nesmieme zabudnúť na nechválne známy 1000 dolárový stojan pre monitory. Ďalšou nevýhodou je to, že tieto produkty si pravdepodobne sami ani neopravíte, ak sa na nich niečo pokazí. Apple ponúka predraženú a limitovanú podporu, čo sa týka oprav, a je povestný tým, ako bráni zákazníkom opravovať si svoje zariadenia. Zároveň Apple zarába veľké peniaze na doplnkoch k svojim zariadeniam a k vylepšeniam. K Android zariadeniu si môžete pridať SD kartu s extra pamäťou. Taká možnosť u Apple produktov neexistuje a ak chcete viac pamäte vo svojom Macu alebo iPhone, musíte zaplatiť jednoducho viac. iPhony používajú iný nabíjací port ako všetky ostatné mobily na trhu. Dokonca ani nemôžete používať nabíjačky s rovnakým konektorom než tie od Apple, keďže software týchto mobilov dokáže rozpoznať, do akej nabíjačky ste ho napojili. Ako je teda možné, že si ľudia kupujú produkty Apple aj napriek týmto cenám a nevýhodám? Apple vyniká v jednej veci, a to v marketingu. Steve Jobs definoval Apple ako spoločnosť, ktorá vyrába produkty pre kreatívnych, produktívnych ľudí. iOS je operačný systém, ktorý vás možno niekedy obmedzí v niektorých funkciách oproti Androidu, ale narábanie s ním je oveľa príjemnejšie a jednoduchšie. Z Apple sa stal zároveň aj symbol sociálneho postavenia. Všetky tieto faktory vytvorili prostredie, v ktorom sa zákazníci Apple stali lojálni voči tejto spoločnosti. Táto lojalnosť sa prejavuje tým, ako si zákazníci neustále kupujú nové Apple produkty, či už Macy, iPhony alebo slúchadka. Dokonca Apple aj odmenuje túto lojalitu a ak ste už vlastnili predošlý iPhone mobil, tak ho môžete do obchodu odniesť a dostanete zľavu na nový. Tento marketing, status prémiovej značky a ľahkosť používania dovolili Apple získať si na svoju stranu obyvateľov západného sveta, ktorí si jeho produkty môžu dovoliť. Táto lojalita však nefunguje všade. Apple sa vôbec nedarí získať podiel na trhu v obrovských, prudko vyvíjajúcich sa krajinách, ktoré sa v blízkej budúcnosti stanú obrovskými trhmi. Príkladom je India. Krajina má viac než 1,3 miliardy obyvateľov a Apple má len slabý 2% podiel na trhu. Jeho miesto prémiovej značky v tejto krajine nahradili lacnejšie mobily od OnePlus alebo Samsungu, ktoré ponúkajú podobný či dokonca lepší hardware za nižšiu cenu. Myslíte si, že Apple musí zmeniť svoje stratégie, aby sa stal úspešným v týchto krajinách? Alebo, že zmena by bola iba k horšiemu? Svoje názory nám napíšte do komentárov. Tak to bude všetko na dnešné video. Dúfame, že sa vám páčilo a že ste sa niečo naučili. Ak áno, určite zanechajte like alebo odber, každú podporu si ceníme. Ak máte nejaké nápady alebo pripomienky, tak určite zanechajte komentár. Prajme vám pekný zvyšok dňa.